What's up? Takže dneska tu máme trošku iné videjko, trošku špeciálnejšie videjko a to nebude o cvičení tak úplne, ale bude to o proteínových šmakocinách amerických, ktoré tu majú, ktoré sme objavili vo Walmarte a ideme vám ich všetky ukázať. Viete, jak som sa ja tešil na toto videjko, ešte týždeň to tu bolo v šuflíku a konečne to môžem ochutnať všetko. Ja osobne sa najviac teším na tieto donuty proteínové. Takže myslím si, že by som mohli aj s tým začať. V prvom rade by som vám predstavil nutričné hodnoty tohto produktu. A sú tu 4 donuty v jednom balení a na jeden donut to vychádza 120 kalórií, 11 gramov bielkovín. Čiže ja si myslím, že to je veľmi spokojné. 3 gramy tuku a sacharidy 18 gramov. Z toho 2 gramy sú ešte tam vláknina a cukor je iba 4 gramov na jednu porciu, na jeden donut, čiže ja si myslím, že to je veľmi dobré. A čo majú Američania veľmi dobre vymyslené je to, že všetky nutričné hodnoty sú čo? Na jednu porciu. Takže nemusíte sa zdržať s prepočtami. Toto je veľký donut. Toto je neskutočné toto. Všetky donutky sú takto pekne zabalené ešte samostatne. Čo to tu je? To je na potkané. Do not eat. Takže to je nejaký dressing alebo čo k tomu? Dressing. Akože nevyzerá úplne vábne, ako tie donuty z Dunkin Donuts, ale tak myslím si, že na to, že má 11 gramov bielkovín, Suché to je ako... No. Suché to je strašné. Ja som si to predstavoval trošku inak. Ale keby som to mal ku káve alebo ku mlieku, tak by to bolo dobré. Určite hlavne keď v diete potrebujete zahnať nejakú chuť na sladké alebo niečo, tak to je v pohodičke voľba podľa mňa. 120 kalórií, to je úplne topka. No tak to sa dá očakávať, že skoro všetky sladkosti tu budú také, lebo keď tam je pridaný ten proteín a je tam toho veľa, a nie je tam cukor vlastne ani. No. Takže, ale za mňa akože dobre to je celkom. Veľmi dobre, veľmi dobre. Veľmi dobre. Čo ďalšie? Teraz ja vyberám? No vyber. Dačo splnkov by som dal teraz. Fejkové Reese's takzvané. Fejkové Reese's. Nutričné hodnoty na 2 košíky to je vlastne 500 kalórií, čiže jeden košík je tým pádom 100 logicky. Tuky na jeden košík 7,5, sacharidy 6,5 a 6 gramov bielkovín. To sú veľmi dobré hodnoty. Podľa mňa to je veľmi dobré. To sú úplne topkové veci do diety, keď si zahnať, že si dáš jeden košík a už máš, vieš, že sladké a okej. Ale ja si myslím, že na to, aké dobré hodnoty to má, tak to bude nedobre chutiť. Myslíš si? Ale tak neviem, arašidové maslo, nech sa páči, prenechávam ti štafetu. Ale to je super, že oni to všetci tak balia takto. To máte normálne na porciu, no. Topka. Ďakujem. 2 cups na porciu. Menej ako 1 gram cukru. No, ideme na to. A nutričné sú ešte aj tu dokonca vzadu. To je topka. Vyzerá to trochu ináč ako Reese's, ale uvidíme, že aké to bude. Ja už to nevydržím, ja už idem jesť. Tak toto je dobré. Tak toto je dobré, no. Toto je vážne. To by som aj nerozhodnal nejako od Reese's inak. Možno tá čokoláda je trošku, že taká nejaká menej sladká. Konzistencia je iná, ale chuť, aby som povedal, že rovnaká. Topka to je. 6 gramov bielkovín. To akože je dobré. To úplne prekonalo tie donuty. Úplne. Akože ty máš teraz vyberať, ale ja navrhujem teraz ísť, že úplne niečo iné a čipsy dať. Lebo bolo teraz dačo úplne suché, teraz bolo niečo s naplňou a teraz dajme čipsy. Dajme tie, čo si zobral. 19 gramov. 19 gramov bielkovín na jedno balenie. 19 gramov bielkovín. To je šialené. Tieto ani neboli drahé. $2 takéto čipsy. A normálne stoja vlastne takisto by som povedal, tu oni tie ceny sú vlastne primerane rovnaké. Nutričné hodnoty, hej. 140 kalórií na jeden balenie. Takéto balenie čipsov zjete a máte 140 kalórií, však to je úžasné podľa mňa do diety. Sacharidy 5 gramov, tuky 5 gramov a bielkoviny 19 gramov. 19 gramov bielkovín z čipsov. Ale zase čo musím dodať a uznať, že to majú dobré Američania vymyslené, lebo vo všetkoch máš to takto podelené všetko pekne. Lebo keď si kúpiš veľký balík čipsov, tak jasné, že ho zješ celý a máš 600 kalórií v sebe. Ale keď si to pekne takto podeliš a kúpiš si taký maličký, tak úplne to je topka. Málo kalórií a bielkovín. 140 kalórií a 19 gramov bielkovín. No ale hej, to bude chutiť dobre. Lebo akože tie donaty by som asi až tak si nekupoval. Asi nie. Teraz raz a dosť. Vonia to dobre ako... A čo to je za? Tortilla style protein chips. Tacos. Ideme na to.
Máš tu čerstvý prvý. No ja by som povedal, že to je ako normálne tortillové čipsy. Nemám čo vypnúť tomu. Vôbec, však úplne to je super. To isté. To je ako keby som si... No to isté. Úplne to isté. Topka. To isté, to je podľa mňa. Topka. A 19 gramov bielkovín. Ty kokos. Zapínaj futbal, ja už idem. Ešte idem po pivo do chladničky. Po pivo? Žiadne pivo, pretože máme tu Gatorade. Zero verziu nejakej americkej somariny, pretože Američania to fungujú na tom. Toto musíme o tom dať čo povedať, lebo toto ja nechápem, prečo oni pijú tu v Amerike. A to len v Amerike som tu zatiaľ sa stretol s tým, že oni pijú Gatorade, Prime, alebo dajaké iné, to je somariny, dačo. No neviem, to sú proste že športové drinky, ale pritom to je úplná somarina, lebo to má veľa cukru, sice tieto sú zero, hej. Tieto sú zero, samozrejme. Ale samozrejme, že Američania nepijú zero, pijú... Koľko to možno má v normálnej verzii? 140 kalórií má normálna, s cukrom vlastne verzia. 140 kalórií. A proste zase tu je len sol, ty kokso, sladidlá chemické samozrejme, umelé. Ktorý chceš? Ja si už berem modrý. Ja si berem tento Tropical Punch. A ja mám Grape. By som vám k tomu povedal toľko, že nám vlastne aj jeden kolega v zoologickej povedal, že, lebo sme mu povedali, že v živote sme nemali Gatorade, že čo to je, sme sa opýtali. A on že, vy ste to v živote nemali? A čo potom pijete pri tréningu? A my iba, že vodu? A on bol hotový z nás, že my pijeme vodu pri tréningu. Že toto je somarina, drahá somarina a radšej si vyberám vodu. Ale tak ideme to ochutnať. Na zdravie. Vieš, jak to vonia moje? Úplne jak to také umelé hrozno, čo si, no umelé, ale tie také malé hrozno, čo si vieš kúpiť u nás v obchode. Tie také, vieš, že nenormálne, veľké, s kostkami, ale tie malé. A ja hovorím, že umelé, lebo mne prídu jak umelé. Nie je to až také sladké. Neviem, či po tých čipsoch. Je to lepšie ako Prime? Asi, hej. Ten Prime bol veľmi umelý. To úplne chutí ako tie hrozienka malé. Úplne jak to hrozno malé. A to, že sme si kúpili zero verzie, tak nie je to také presladené, ako napríklad bol ten Prime, ktorý môžete si pozrieť na našom Ale ten Prime bol Instagrame. tiež vlastne zero verzia. Nebol, mal nejaké kalórie. A on mal nejaké, ale to bolo 20 kalórií, či Hej, to 25. A cukru tam bolo dosť. Dajme cookies, zase také dačo. Cookies je zmena. 16 gramov bielkovín na jeden cookie. To vážne? 16 gramov bielkovín. 210 kalórií, 6 gramov tuku, 30 gramov sacharidov. Tu si musíte dávať pozor, že čo je vlastne tá porcia. Tu je porcia, že pol tejto cookies. Per cookie, tak jedno cookie má 420 kalórií. Hej, čo ti dáva? Toto sme prestrelili, hej. Tak toto je extrém. Takže 12 gramov tuku, 60 sacharidov skoro, Ojej. 10 gramov vlákniny, ale pozor, to je celkom fajn. A 13, či vlastne 16 gramov proteínu na jedno. Dobre, takže toto nie je do diety, veru. Nie, toto je do objemovky jednoznačne. 16 gramov bielkovín. Ale tak je to veľké, riadne. 16 gramov bielkovín. To je strašne veľké, akože ľudia. Čania sme zistili, že oni na ničom nešetria. Na ničom To je nešetria. všetko veľké, tu je ťažké. Obály, stoličky, Tak všetko. toto vyzerá veľmi dobre. Vedia to umelo dosť. Ale aj také to je dobrá konzistencia. Dobre to je. Mne to chutí. Na mňa je to trošku suché, že asi by som si to rád dal nejak pri mlieku alebo zase pri káve. Ale nie je to až také suché zase, ako boli tie donaty. A nie je to ani také sladké, keďže tam nie je pridaný cukor. No tie kúsky čokolády tam sú výborné a je to super. Toto je dobré. Toto Tie je kúsky veľmi dobré. čokolády, topka. Čo tu máme? Máme tu ešte niečo arašidové znova. Máme tu Oreo ešte proteínové, ktoré nie je akože oficiál Oreo, ale je to, má by to byť ako Oreo. A ešte tu máme No toto je tiež, ideme do toho. crunchy peanut butter. Karamel a arašidy. To je No také poď, oné. otváraj. Supporting our veterans and heroes. Pozor, keď toto kupujete, tak robíte dobrú vec. No toto sa mi páči, ako oni majú tú takú hrdosť od tých vojakov. Určite, hej. Tak toto bude... Fúha. To bude strašne dobré. 16 gramov bielkovín. Čo? Môžem dať čo povedať? Snickersky, KitKaty majú väčšinou 210 až 240 kalórií. No, 200. A sú vlastne iba plné cukru a tuku. Táto tyčinka má 190 kalórií iba. 8 gramov tuku, 14 gramov sacharidov, Iba. 3 gramy cukru. Ja som si ani myslel, že tie veci budú až také topky. Čo sa týka tých nutričných hodnôt. Ja si myslím, že tiež budú nejaké, že overrated. A dobre to aj vyzerá celkom. Robert akože vie dobre kuchtiť. Toto je veľmi dobré. Lion, to je úplne Lion. No, presne Lion. tak. Tá tyčinka, určite ju poznáte, Lion. Dá sa to ver. tomu prirovnať. Tomu ver. Akurát s viacej bielkovinami. Trošku viac.
Trošku iba. No, je to lepšie ako tieto arašidové kokošiky? Na rovnako toto je? Aby som tiež povedal, že tak na rovnako to je. Takže zatiaľ proteínové Reese's a proteínový Lion vyhrávajú. A ja som strašne zvedavý na tento zlatý klinec. Oreo je u mňa favorit. Toto tu, veľmi veľa si od toho sľubujem. Takže to si necháme asi nakoniec. Tým pádom. A ideme na čipsy. Tentokrát to sú... Čo to je? Cibuľa? Cesnak? Cibuľa smotana. 140 kalórií na balenie. Krása. Ale tieto majú menej bielkovín ako tamtie. 13 gramov iba. Tie voňajú lepšie. Čo na to hovoríš? No jak Slovakia, čo sú tie cibuľa smotana. Úplne. Úplne. To není poznať rozdiel. Vôbec. Tu ani tortillu necítim. Ne, to je normálne jak čipsy. Hej, to je jak čipsy, úplne čipsy. Úplne Slovakia. Perfektne to. Ja som úplne prekvapený. Ja som unesený až. My to musíme dotiahnuť na Slovensku nejak. Jak? Neviem. Pašovať to budeme jak Jaro Parobek pumpy. Asi. Dobre, ďalšia sladkosť. Všetko tu máme arašidové. Chocolate Peanut Butter Bars. Činky proteínové s príchuťou čokolády a arašidového masla. 17 gramov bielkovín na jednu tyčinku, 240 kalórií, 13 gramov tuku a 24 gramov sacharidov. Takže už podľa hodnot by som si skôr vybral tento proteínový Lion. Ale uvidíme podľa chutí, možno táto bude, že úplne oveľa lepšia. Vyzerá veľmi dobre, úplne tak krásne hladko, čokoládovo. Trochu žvakácie, ale sú dobré. Sú dobré. Ale skôr by som povedal, že to je taká klasika. Nie je to nič také, že ťa to odpáli do vesmíru, ako napríklad tie proteinové Reese's alebo ten proteinový Lion. Taký stred podľa mňa. Prichádza zlatý klinec programu, na ktorý som sa tešil. Oreo. Veľa si od toho sľubujem a dúfam, že nebudem sklamaný. Ale ťa ešte nechám na päti. Takže, nutričné hodnoty. Jedna tyčinka, 190 kalórií. Ako ten Lion. 21 gramov bielkovín. Tuk iba 8 gramov. Vláknina 13 gramov. Čo ste normálni? Topka. Ja nechápem, skáde tie hodnoty oni berú. Lebo na Slovensku, keď máš proteínovú tyčinku, že veľa bielkovín, ale tak tam máš toľko sacharidov a tuku, toľko že konec. natrepaného toho, že to je proste kalorická bomba. To veľmi zaujímavé. Vonia to ešte zaujímavejšie. Vonia to ako ten Oreo crème, by som povedal. Je to veľmi dobré, ale má to ďaleko od Orea. Ako som vrával, proste 21 gramov bielkovín na jednu tyčinku a 190 kalórií. Proste, čo chcete viac? Je to dobré, ale ako si povedal, necíti tam Oreo. Cíti tam proste dobre čokoládku, trochu niečo mliečné, ale nie je to Oreo. Takže poďme si určiť, že čo bolo najhoršie najprv. Ja osobne by som za najhoršie považoval tieto donuty. Tieto donuty ma sklamali. Čakal som veľmi veľa od nich, preto sme aj prvé s nimi začali, ale neboli zlé, ale z toho všetkého ostatného, čo sme tu mali, boli asi najhoršie. Ja úplne súhlasím, ale za mňa najhoršiu vec, ktorú sme tu kúpili a ktorú sme tu mali, tak je táto somarina. Nemám rád túto somarinu, lebo to je úplná somarina, je to športový drink. Úplná somarina. Ďalšia. Čo je druhá najhoršia vec podľa teba? Asi tieto tyčinky, lebo neboli žiadne špeciálne, boli dobré, ale neboli proste nič extra, že proste niečo, že bum. Ja ťa možno prekvapím a poviem, že druhé najhoršie boli tie čipsy. Ktoré? Ja by som to dal na rovnaké miesto. Nie, obidve čipsy, akože, že to sú akože, by som to nedelil podľa príchuti, lebo obidve boli asi na rovnako podľa mňa chuťovo. Ale za mňa, z toho všetkého chuťovo, čo sme tu mali dneska, tak druhé najhoršie sú tieto čipsy. Tretie najhoršie, už sa približujeme do stredu rebríčku. Stredu rebríčku, takže v strede rebríčka by sme mali cookiesky, asi by som povedal. Boli také posušie. No. Aby som dal tieto arašidové tyčinky. Cookiesky za mňa sú niekde vyššie. OK. Ďalej ideme, už sa približujeme k asi miestu. Takému, že štvrtému najlepšiemu. Ja by som povedal, že to je asi to Oreo. Pretože čakal som viac Orea v tom. Teraz sa zhodneme. Štvrté najlepšie za mňa takisto Oreo. Asi aj. Nepodobá sa to vôbec na Oreo. Je to dobré, je to veľa, má to bielkovín, ale Oreo to nie je. Tretie miesto. Čo nám tu ešte ostalo? Reese's Lion. Ja dávam čipsy, pretože sú veľmi dobré. 19 gramov bielkovín, 140 kalórií na balenie a chutia úplne rovnako ako bežné čipsy, čiže za mňa určite minimálne tretie miesto. Za mňa tretie miesto cookiesky. Veľmi mi chutili ku mlieku alebo ku káve, takže za mňa tretie miesto cookiesky. Druhé miesto. Toto bude ťažký súboj. Máme tu proteínové Reese's alebo proteínový Lion. Čo si vyberáš ty ako druhé miesto? Bubny poprosím. Druhé miesto za mňa má proteínový Lion. A tieto cups za mňa topovica. Toto tu určite prvé miesto za mňa bez ničoho, bez váhania. Tak som dúfal, že sa nezhodneme, ale
Toto tu. Toto tu. Proteinové Reese's. Topka. Úplne najviac. Topka. Topovica. Musím si dať ešte normálne, keď som si spomenul, že to mám. Á, strašne dobre to bolo. Ja už som dožral asi všetky. Si zjedol obidve? Ja už nemám nič. Veľmi dobre to je. Dobre, musím to je si zopakovať strašne tú dobre, chuť. Najlepšie je, že to úplne to isté, jak do Reese's. Úplne Chuťovo. to isté. 11 gramov bielkovín? Nie je o čom. Topka. Čo sa týka nutričných hodnôt, čo sa týka chuti, topka. Ja osobne som si nemyslel, že to bude až také dobré, že to bude prehypené zbytočne, ale naozaj tieto proteínové šmakociny tu v Amerike, topka. A čo sa týka ešte aj ceny, tak cena vážne, to je bežne porovnateľné s bežnými sladkosťami. Tu už sa iba stačí proste pozrieť na to, či chcem ísť do toho zdravšieho alebo nie. Toto potrebujeme mať na Slovensku. Nezabudni ale, keď máš rád takéto sladkosti, tak treba ísť aj potom niekde vydať tú energiu, ktorú dostaneš. Pretože neznamená, že keď je niečo zdravé, takže z toho schudneš. Lebo všetko má kalórie a kalórie hrajú podstatnú rolu v tom, či chudneš alebo priberáš. Takže my, čo sme sa tu teraz takto fajnovo nažrali, to ideme pekne spáliť do posilky, dáme si tréning teraz poriadny po tomto všetkom. A ty, čo ti ostáva už iné, ako len hodí tam like, odber, poprípade aj napísať koment, či sa ti video páčilo. A samozrejme nezabudni, že dôležitá nie je motivácia, Ale konzistentnosť. Čau. Čau.